Vždy za každých okolností sa uistíte, že máte dostatočný počet všetkých pomôcok. Aby sa vám náhodou nestalo, že dáte si dole sáčok a vlastne zistíte, že vám chýbajú fialové alebo zelené, alebo nemáte dostatočný počet sáčkov, alebo nemáte Sterilux, nemáte papier, alebo nemáte sáčok, ktorý si dávam pod stomiu za trenky, aby mi do toho stekal prípadný obsah, ktorý stomia vylúči. Takže za každých okolností si radšej všetko dopredu takto vyložte. Pozrite sa, či máte všetko. Dopredu si aj vystrihnite. Vytvarujte si, keď máte tesniace krúžky, ako napríklad ja. Ono to je potrebné, nie potrebné, každý, kto si ako zvykol. A tak, takže všetko si dopredu pripravte a potom môžete meniť sáčok.